Pýtali ste sa, ako dosiahnuť doma pizzu ako z pizzerie? Ten základný recept na cestu je v podstate vždy rovnaký. Je to e, z teda polohrubej múky, olivového oleja, soli, trošku vody a samozrejme kvásku vyrobenú z kvásnic. Ak používame čerstvé kvásnice, musíme ich najskôr aktivovať a to tak, že pridáme trošku cukru, premiešame, necháme postať, až sa zostanú také tekuté a to potom pridávame k cestu so zvyšnými surovinami a vypracujeme hladké cesto, ktoré sa nelepí. Ja osobne rada miesím cesto rukami, ale samozrejme môžete použiť aj kuchynský robot. Pri práci s rukami totiž trošku viem lepšie odhadnúť, kedy to cesto dostalo dostatočnú vláčnosť a to trvá zhruba takých 10 minút, pretože ten lepok sa uvoľňuje z múky až postupom času a nie hneď. Potom, ako si cesto vypracujeme, dôležité ho nechá aspoň pol hodinu oddychovať, aby trošku podráslo, potom ho vyguľame na ten tvar, ktorý chceme. Ja väčšinou robím na celý plech, teda do obdlžníku, ale samozrejme môžete aj vyrobiť kruh. Čo je o dosť je však, aby to cesto, potom ako ho pripravíte, ešte nechali si trochu oddychovať, aby zase malo možnosť si trošku oddychnúť. Oblohu si môžeme potom voliť podľa chuti. Ja väčšinou používam teda rajčinovú omačku, mozzarellu sír, klasicky nejaký sír gaudu, alebo ajdam, alebo čokoľvek je. A podľa toho, na čo je chuť, či už saláma, tuniek, akákoľvek iná obloha. Ak chcete piec picu v trúbe, tak veľmi odporúčame prvých 15 minút piec len na spodnom ohreve, až potom spustite aj horný ohrev, uvidíte, že sa vám za to odmení chrumkavá kôrka na tej pici, budete nadšení z toho, ako dokážete chutnú picu pripraviť aj v obyčajnej trúbe. Ak chcete tú chrumkavosť ešte poslni, tak si zadovážte šamotový pizzakameň, ktorý v podstate toto ešte viac podporuje. Ak hľadáte recepty na každodenné varenie pre vašu rodinu, tak nezabudnite nahliadnúť na web recepty.sk. Dobrú chuť.